Ahoj, tu je Naty. Dnes budem pripravovať kakaové lievance. Do misky som si pripravila dve vajcia, pridala som cukor a dobre som premiešala tak, aby sa cukor rozpustil. Potom som pridala mlieko, prášok do pečiva, kakao a múku. Premiešala som, aby v tejto zmesi neboli hrudky. Na zohriatú panvicu som robila kôpky cesta, na jeden lievanec som použila asi dve polievkové lyžice. Potom som piekla pri nižšej teplote a keď vznikali bublinky, otočila som. Ak nemáte panvicu s neprilnavým povrchom, môžete použiť trochu oleja. Upečené lievance som potrela nutelou, môžete použiť aj džem alebo javorový sirup. Poliala som čokoládovým toppingom a posypala strúhaným kokosom. Dobrú chuť! Ak chceš vedieť viac o živote takej obyčajnej žienky domácej, urob klik na odberík.